O 3 mesiace. Vďaka Bohu sme doma. Neverím, že sme strávili 3 mesiace v tom zamrznutom pekle. Bola to snehová nočná mora, z ktorej sa nedá prebrať. Teraz neviem, na akej expedícii ste boli vy, lebo na tej mojej to bolo úžasné. Ahoj, mami. Nie, povedal som ti, že ti zavolám, keď budem doma. Ešte nie som. Dobre, tak už som. Arktická expedícia je obrovský úspech. Som si takmer istý, že ma čaká Nobelová cena. Fakticky to nie je presné. Som si celkom istý. Nie, matka, necítil som modlitby tvojej cirkvi za moju bezpečnosť. Fakt, že som doma, nedokazuje, že pôsobia. To je logika post hoc ergo proctor hoc. Nie, mama, nenadávam ti po eskimácky. Idem povedať Penny, že sme doma. Dobre, už musím končiť. Áno, ľúbim ťa. Ahoj. Ahoj, starý priateľ. Ocko sa vrátil. Leonard, ste doma. Áno, len som ti prišiel. Áno, tak ahoj. Do frasa, ja som jej mal ísť povedať, že už sme späť. Áno, kto prv príde, ten prv melie.